Dobrý deň, vážení poslucháči. Čítanie z knihy Jano Pánik, Príbehy z Vendovky, horami a dolina. Mlieko. S mamutom Marošom som vás už zoznámil, ale on bol trampák, zálesák, mašinfírer a pekelník. Mal toho vyše hlavy. Pekelník nemal nič spoločného s peklom. Bola to funkcia sučianskych trampov, ktorí takto volali udržiavateľa ohňa. On bol až do odchodu turistickým chodníkom do rovnomerného neba pekelníkom. Škoda, že musím písať, že bol. Maroš nás jedného dňa neočakávane opustil, privčas, a odkráčal do večnosti. Doteraz mám výčitky, že na poslednej túre s ním som nemohol vyroniť ani slzu, skôr sa mi tlačil na pery úsmev. Nebola to neúcta voči Marošovi, to nie, ale spomienky na veselé príbehy v spoločnosti tohto týpka. Zálesák bol medzi nimi jediný, kto v detstve poctivo prelúskal všetky výnetovky od Karla Mája. Jediný. Nehovorím, že my sme žiadne nečítali. Aj my, ale on na rozdiel od nás dodržiaval aj v zrelom veku nepísané pravidlá spôsobu života mužov amerických prérií. Priatelia by ste veľmi ťažko prehliadli. Postava bola vyziabnutá, vytiahnutá do slušnej výšky, prčkavé vlasy ako Beatles, a v ústach neodmysliteľná šúľaná cigareta. Tie si vyrábal sám. Spôsobov mal viacero. Od ručnej klasiky cez tabatierku na to určenú, až po domácu výrobu pomocou plničky na dutinky. Spomínam to preto, lebo keď ste kráčali za ním, pripomínal parnú lokomotívu valiacu sa na kriváň, ktorú keruje naozajstný mašinfírer. Tým Maroš aj bol. Ruksák si ako správny zálesák zhotovil sám. Mal tam toľko priečinkov, že niekedy ani on sám nevedel, do ktorého má siahnuť, aby vytiahol tú správnu vec. Nič nenechal na náhodu a v priečinkoch ste našli všetko od holiaceho strojčeka cez kombinačky až po sadu na lepenie duší. Najväčšiu časť zaplňali vrecká s rôznou tabakovou zmesou podľa vlastnej receptúry. V tomto bol naozaj fajnšmeker. Súčasťou tejto výbavy bolo aj púzdor na gitaru, ktorú nosil vždy so sebou. Keď takto v lete vystrojených maskačových kraťasov kráčal predo mňou, rozmýšľal som, ako to všetko môžu jeho nohy uniesť. Lebo moje lítka prevyšovali Marošove stehná objemom možno o nejaký centimeter. A to považujem moje lítka za menej vydarené. V zime pribudli k tejto výbave lyže v Ačku. Naše zimné výstupy na kriváň boli bez šliapacích lyží namáhavé a dlhé. Množstvo snehu, lyže v Ačku na ruksaku si vyžadovali nesmierne sebazapretie, aby bol výstup úspešný. Do takejto krásnej otročiny sme sa v jedno úžasné marcové ráno s priateľom vybrali s predsavzatím zlyžovať kriváň. Dnes už viem, prečo nejaký múdry človek umiestnil pod Kráľovú tabuľku s nápisom Chvála Bohu. Po 5 hodinách snehu, ktorý nám siahal, nechcem povedať na ktorú časť môjho tela, sme hľadeli na túto tabuľku Chvála Bohu. Miesenie snehovej kaše pripomínalo skôr tlačenie kapusty v jeseni ako zimnú turistiku. Následne, konečne po 8 hodinách, Vendovka. Verte alebo nie, po takejto drine nemáte chuť ani na porovičku. Ale nakoniec sme ochutnali. Pitný režim treba predsa dodržiavať. Odhadzujeme sneh okolo chaty a kým ju vykúrime je tma. Kamarát ešte stačil vyspievať celý repertoár kramských pesničiek. Mňa táto uspávanka privádzala do zúrivosti, ale nakoniec ma uspala. Spal som ako zarezaný až do samého rána. Ráno som sa zobudil na šteklenie v nose od klasickej mletej popradskej kávy premiešanej voňou šúľanic. Raz mu Rišo naznačil, teda Marošovi, že by mohol ísť fajčiť pred chatu von. A to nemal. Strhla sa hádka, taká na friško, a zúrivý mamut Maroš v amoku poslal milého Riša tam, kde patrí, do historických zemí. Neviem, ale odvtedy som tam Riša nevidel. Stretol som len jeho bývalú ex-manželku, keď som bol na Jaforách.
Ľubo to nemohol dlho prežiť, lebo Rišo bol jeho dobrý kamarát. No nakoniec to ako si predýchal, ale veľmi ťažko. Mamut Maroš to nemal hľadať až do takej krajnosti, v tom som dal Ľubovi za pravdu, lebo i keď bol Rišo niekedy protivný a hádavý, predsa len som ho vnímal ako jedného zo zakladateľov chaty spolu s Vendom a ďalšími. Tak to býva, keď sa hovorí, že padne kosa na kameň, ale stalo sa a už sa neodstalo. Kávu, ktorú varil pekelník Maroš, sa nedala s ničím porovnať. Keď bolo dosť kávy, varil prvák. Pri nedostatku druhák a nakoniec aj tretiak. Prvák bola klasika, popradská zalievaná. Druhák bol len zostatok prváka zaliatý horúcou vodou. No a tretiak, všetko to, čo ostalo v hrnčeku po dopití prváka a druháka, Maroš zalial studenou vodou. Dobrú chuť, Maschenführer, kým som stal, stihol zadymiť Vendovku ešte 3 šúľanými cigaretami, takže som rozpoznával len jeho obrysy v hustom dyme. Kolorit tohto úspešného rána znásobovala vôňa popradskej, ktorá sa varila zo šporheltu a brnkanie na gitaru a na moje nervy. No proste ráno ako z rozprávky. Vydatné raňajky hádžeme na seba a do ruksakov to najpotrebnejšie a vyrážame na kriva. Už netlačíme kapustu ako predchádzajúci deň. Podmienky v týchto výškach robia zo snehu tvrdý podklad. Ide sa o mnoho ľahšie. Hory sú však nevyspytateľné. Čo nám vylepšili na chôdzi, to nám ubrali na viditeľnosti. Zrazu mlieko. Čo je to mlieko? Som len započul len úchytkom pri večerných spomienkach. Teraz mlieko zažívame na vlastnej koži. Mlieko je valiaca sa beloba z každej strany s viditeľnosťou rovnajúcej sa nule. Niekedy sa mi stalo, že si o tú bielu stenu predo mňou rozbijem čelo. V týchto skvelých podmienkach kráčame do neznáma, na Krymaň. No nielen mlieko, pridal sa bohužiaľ aj ostrý vietor. Pán Božko nás naozaj prestal mať rád. Po 2 hodinách chôdze konečne prvý orientačný bod. No nie vrchol Kryváňa, ale triangulák na meškalke. Aspoň niečo, radšej meškalka ako Terchová, premýšľa. Obuli sme lyže a už som cítil teplotu chaty a vôňu čaju z rumu. Predčasne. Obyčajne z meškalky na Vendovku zlyžujete aj na jednej lyži za necelých 5 minút aj s prestávkou, ale nie v mlieku. Zálesak Maroš rukou vytýčil azimut, stačil mi povedať, aby som si to vychutnával a stratil sa v mle. Zaregistroval som len trepotanie jeho o 2 čísla väčších šponoviek vo vetre. Jazda to bola skvelá, o tom potom. Lenže na opačnú stranu. Namiesto na chatu sme si vychutnávali lyžovanie do sedla medzi Meškalkou a Kryváňou. Až zúrčanie potoka nám pripomenulo, že sme úplne niekde inde, ako sme mali byť. Po vrstevnici meriame obvod Meškalky, ubehli celé 2 hodiny, kým sme ju na tých našich lyžiach bez voľnej pety obišli. Chcel som to skúsiť bez lyží, no len to nešlo. Pokus ako si nevyšiel. Po 2 krokoch na pešo mi zo snehu trčala len hlava a ramena. Už som to viac neskúšal. Keď sme narazili na starú studničku, začínal som veriť, že nájdeme chatu. No konečne, podarilo sa. Aj sme ju našli. Na druhý deň pekelník Maroš zobral môj fotoaparát, vyliezol na dvojicu smrekov pred chatou Vendovka a urobil ten historický záber. Odfotil Vendovku s Meškalkou a Kryváňom na pozadí. Ukončil tým všetky akademické debaty o tom, ako sa to nedá. Odvtedy vzniklo viacerých verzií tohto záberu. Za najvydarenejšiu považujem Muškovu, ale prvenstvo patrí Marošovi, hoci nikdy nefotil. Bohatší o ďalšiu skúsenosť kývame Vendovke a lyžujeme v ústretí civilizácii. To bola poviedočka Mlieko z knihy Janka Pánika Príbehy z Vendovky horami a dolinami, ktorá je nominovaná do súťaže Kniha Turca 2023. Ďakujeme za pozornosť.